Európska únia zavelila k veľkému šetreniu v domácnostiach. Jedným z prvých krokov bola regulácia výroby žiaroviek. Hoci sa to nie každému pozdávalo, prednosť dostali úsporné, no drahé žiarivky. Tento raz chce Brusel regulovať aj to, ako sa sprchujeme. No, na prvé počutie to znie ako poriadne veľký zásah do súkromia. Poďme sa ale pozrieť, o čo presne ide. S takouto sprchou dokážete ušetriť až 50% vody. Otázka je, či dobrovoľne alebo s príkazom Bruselu. Najväčšiu spotrebu v Únii má Španielsko a Taliansko. Slovensko je pod priemerom, napriek tomu hrozí regulácia. Debatu o tom rozpútal nemecký magazín Focus. Pre televíziu Joj tieto informácie potvrdilo zastúpenie Európskej komisie na Slovensku. Úradníci mali na stole niekoľko produktov. Vyhrali sprchové hlavice. Dali si teda vypracovať štúdiu s jedinou otázkou. Či by bolo možné dosiahnuť významnú úsporu na vode. Ak sa to potvrdí, na rad príde regulácia. Buď prikážu označovať hlavice od áčkových až po najmenej ekologické, alebo ešte tvrdšie. Nastavenie minimálneho štandardu, ktorý by museli výrobcovia splniť. Podľa odporcov je to zásah do nášho súkromia. Podľa expertov skôr zbytočná byrokracia, keďže výrobcovia aj tak smerujú k šetreniu. Zdalo by sa, že zvíťazila lobby a niekto sa nabalí. Ani to ale nie je celkom tak. Veľa tých produktov nových je buď cenovo podobných ako tie staršie, neúsporné, alebo dokonca v niektorých prípadoch aj lacnejšie. Stále viac ľudí sa prirodzene zaujíma o úsporné hlavice. Pri spotrebe na jedno sprchovanie sa nie čo čudovať. Vzduch je obalený vodou a kvapky vody, čo na vás dopadajú, v podstate sa vám obalia telo. A voda, silný prúd od vás neodskakuje. Alebo je tlak vody regulovaný zmenšeným prietokom. Pre porovnanie, toľkoto vody pretečie cez úspornú a neúspornú hlavicu. Ak pridáme k úspornej hlavici aj batériu, ušetriť môžete ešte viac. Výrobcovia na svojich stránkach uvádzajú, že priemerná rodina môže takto ročne ušetriť až 250 eur. Darius Haraxin, televízia Joj. Len 16-mesačné dievčatko z obce Kuchyňa, ktoré včera spadlo na záhorí do miestneho potoka, dnes v nemocnici zomrelo. Hankino telíčko vylovili potom, ako ho prúd unášal 3 kilometre. Malú Hanku záchranári 3/4 hodiny oživovali, no dnes v kritickom stave svoj boj o život bohužiaľ prehrali.